dokážu účinne konkurovať spoločnostiam vyrábajúcim produkty v krajinách, ako je Čína a iné krajiny s nízkymi mzdami. Spoločnosť Phoenix je výrobcom špecializovaných osvetľovacích zariadení. Vyrábame svetlá pre americké námorníctvo, pre banské zariadenia, pre akékoľvek prostredie s nárazmi, vibráciami alebo vysokokorozívnym prostredím. Vďaka QRM sme skrátili časy realizácie takmer vo všetkých našich produktových radoch o polovicu až 2/3. To nám umožnilo zvýšiť náš podiel na trhu a udržať pracovné miesta tu v Spojených štátoch. V najnovšej knihe It's About Time opisuje konkurenčnú výhodu výroby s rýchlou odozvou alebo QRM. Dlhé dodacie lehoty zvyšujú režijné náklady výrobného podniku. Náklady na činnosti, ako je prognózovanie, plánovanie, rozvrhovanie, zmena harmonogramu, expedícia, rozpracované výrobky, hotové výrobky, skladovanie a tak ďalej. Práca v skutočnosti predstavuje len menej ako 7% predajnej ceny hotového výrobku, zatiaľ čo tieto režijné činnosti predstavujú 50%. Pre spoločnosti je to teda obrovská príležitosť, na ktorú sa môžu zamerať. Pred zavedením QRM sa v spoločnosti Phoenix Products konali týždenné plánovacie stretnutia. Po zavedení QRM nie sú tieto stretnutia potrebné. Renew Air je výrobca vetracích systémov s rekuperáciou energie, ktoré riešia problémy s kvalitou vzduchu v interiéri energeticky najúčinnejším spôsobom. Neverili sme, že by sme mohli existovať v budove a s infraštruktúrou, ktorú sme vtedy mali. Boli sme zasypaní rozpracovanosťou, zásobami a cítili sme, že sme na pokraji síl. Filozofia Quick Response Manufacturing nám skutočne umožnila zostať v tom istom objekte ďalšie 3 roky, pričom tržby narastli o ďalších 50%. Tradičné prístupy založené na nákladoch sa zameriavajú na zníženie času práce, ale v skutočnosti táto práca predstavuje menej ako 5% času, ktoré produkt strávi v spoločnosti. QRM sa zameriava na skrátenie času realizácie v celom dodávateľskom reťazci. Dosahuje to prostredníctvom 4 základných princípov vysvetlených v Suriho knihe: zdôraznenie sily času, vytvorenie správnej organizačnej štruktúry, využívanie dynamiky systému na lepšie rozhodovanie a budovanie celopodnikovej stratégie. Metódy štíhlej výroby boli navrhnuté pre väčší objem výroby s cieľom konkurovať zámorskej výrobe. Potrebujeme vyrábať veľké množstvo výrobkov a ponúkať ich zákazníkom s veľmi krátkými dodacími lehotami a QRM je navrhnutý práve pre takéto situácie. Pred niekoľkými rokmi sme zaviedli QRM ako náš nástroj na neustále zlepšovanie. Od začiatku našej cesty za QRM sme zaznamenali výrazné skrátenie času realizácie, zníženie stavu našich zásob a oveľa vyššiu úroveň služieb pre našich zákazníkov. Keď sa pozrieme na nedávnu recesiu, 50% našich konkurentov vyhlásilo bankrot. Za ten istý čas sme zvýšili podiel na trhu a rástli. Pribudli nám zákazníci a verím, že dôvodom je QRM. Najhoršie hospodárske obdobie posledných 50 rokov bolo pre USA v roku 2009. Dokonca aj náš zelený priemysel, v ktorom pôsobíme, sa zredukoval o 20%. Ale za ten čas sa spoločnosti Renew Air podarilo narásť o 13%. Je najvyšší čas, aby ste sa naučili, ako môžete konkurovať továrňam na celom svete.